Ahojte, vítam vás pri mojom prvom videi na hru Minecraft. Tentokrát tu máme rýchly tutoriál na alarmovú čestku. Tak si to užite a zatiaľ si ukážeme, ako toto všetko funguje tady v tejto jednej hviezdici. No, takže ako prvé, keď otvoríme cestu, tak sa nám zaktivuje svetlo a začne blikať a ešte k tomu sa nám zaktivuje alarm. Preto sa to volá alarm chest. OK. Teraz no, OK. Si obnovíme redstone a rýchlo otvorím a zavriem. Teraz to ten redstone rozbije a tým pádom to urobí rýchly preváďač energie, alebo ako by som vám to viac povedal. No a teraz, keď ten piston odreže, tak to bude putovať do toho notebloku až do tej lampy a tá lampa postupne začne blikať. No teraz som to rozbil, takže to nefunguje. No. Tak. A ja si s dovolením niečo skontrolujem, či mi nahráva tak, jak má. OK, je to v pohode. Teraz vidíte celý tento koncept. Tak. Je to veľmi jednoduché, alarm chest. Keď ste v nejakom vašom dome multiplayeri, tak to sa vám určite bude hodiť, lebo ako jedinú môžete pomocou pluginov nechať otvorenú túto chestku a keď dáte tam napríklad jeden diamant, keď nemáte núdzu, tak kľudne ho tam dajte. Ale zase predto si urobte ešte jednu pastičku, ktorú vám ukážem v nasledujúcom videi. Čaute.